Púchovský mäsový priemysel má už viac ako 60-ročnú tradíciu. Počas nej sa toho veľa zmenilo a od ručných výrobných postupov sa prešlo až k tým najmodernejším technológiám. Nakoniec len vďaka technológiám je možné pokryť dopyt na trhu. Tradičná domáca zabíjačka pokryje spotrebu jednej rodiny. Lenže my potrebujeme vlastne zásobiť alebo pokryť tú spotrebu x rodín, veľké množstvo spotrebiteľov. Takže sme nútení využívať moderné technológie a inovácie. Technológie sa však využívajú i na to, aby sa zachovala tradičná domáca chuť mäsových výrobkov a pomáhajú i v presnosti. V rámci tzv. Kalibrácie totiž systém zabezpečí, aby nárezový stroj pripravoval rovnaké množstvo výrobku. On vlastne beží celý ten nárezový stroj pod Windowsom, pod XP-čkom, aj tam užívateľské prostredie, ktoré osádza ten výrobca. A všetko to funguje na princípe dotykového ovládania, kde si ja nastavím presné parametre toho programu na ten, ktorý výrobok ako potrebujem a uložím si to do programu, ktorý potom viem vyvolať iba ja na základe toho upravenia hesla, ktoré mám ja od toho výrobcu alebo ktoré si tam viem zadať sám. Na výrobnej linke sú pritom umiestnené laserové snímače. Tie určujú začiatok a koniec, teda veľkosť porcie, ktorá sa ďalej zakladá do balenia. Aj tento proces je automatický, keďže si samotný zakladač dokáže skontrolovať, kedy k nemu prišla porcia mäsových výrobkov. Keďže pomocou technológií kalibrácie vieme presné množstvo výrobku, tým vieme, aké množstvo použijeme obalového materiálu. A tým pádom ním neplitváme a to má pozitívny vplyv na životné prostredie. Kalibrácia má svoje nemenné miesto aj pri výrobe párkov a salám. V tomto prípade je jej technologické prevedenie súčasťou tzv. Narážacích strojov. Tie potom dávkujú presné množstvo materiálu do samotného črievka. Všetko pritom riadi elektronika. Tá je zodpovedná aj za isté procesy pri výrobe nárezových šuniek. Technológie tu začínajú strojom, ktorý meso zbavuje nežiaducich šliach a povrchového tuku. Očistené meso ďalej putuje do tzv. Tenderizéra. Tenderizér nám uľahčuje prácu tým spôsobom, že narezáva vrchné štruktúry mesa a slak sa dostáva priamo do mesa rýchlejšie a zlepšuje spracovanie. Áno, počuli ste dobre. Pri výrobe šuniek sa používa lak. V tomto prípade však treba zdôrazniť, že je to zmes korenín, ktoré dotvárajú chuť. Do mesa sa pritom dostávajú pomocou ďalšieho zaujímavého stroja. Ten ich tam doslova vstrekuje pomocou tenkých ihiel. No tu proces výroby šunky nekončí. Takto pripravené meso si totiž zaslúži poriadne vymasírovať. V našom ponímaní mesiarskom masírovať znamená, že chuť tých korenín, všetkých tých surovín, ktoré sa tomu pridávajú, sa dostanú priamo do výrobku, do toho mesa. To meso ako keby nažilo tými chuťami. Vnútri každej masírovačky sú lopatky, ktoré meso otáčajú, aby nestálo na mieste a tak sa vďaka rotácii chute vpíjajú. Po vymasírovaní už meso putuje do foriem, kde získa konečný tvar šunky, ktorú poznáme z obchodu. A čo taká suchá saláma? Každá saláma, ktorá odtiaľto vychádza z našej firmy, surovina sa rozomiela na takýchto strojoch, volajú sa kútre. Surovina sa svojím spôsobom ako keby nasekáva a predpripravuje spolu s koreninami na ďalšie spracovanie. Nastaviť si môžeme hrúbku zrna, ale aj otáčky. Know-how teda spočíva v technologickom procese a v tom správnom pomere korenín. No a keď sú salámy vyrobené, musia vo vnútri poriadne vyzrieť. Podobne je to aj s klobásami, no k tým patrí ešte aj proces údenia. Púchové pritom dodržujú tradičný postup, keďže sa vo veľkom údi pomocou zmesi bukových pilín. Samozrejme záleží zase od druhu výrobku, budíme teplým dymom alebo studeným dymom. Technológia už je postavená tak, že celý proces je zdraviu nezávadný, čiže tak ako bola, kedy pri domácom údení sa vyskytovali karcinogenné látky a podobne, to už je v dnešnej dobe pri týchto technológiách, ktoré máme, absolútne vylúčené. Údenie samotnému mesu pridáva nielen zaujímavú chuť, ale ho i konzervuje.
Takže technológií je teda aj v mäsokombináte viac ako dosť a bez nich by to už veru nešlo. Aj preto je fabrika schopná dodávať výrobky s tradičnou chuťou v takých množstvách, aby dokázala pokryť spotrebu u nás, ale aj v okolitých krajinách.